Takže čaute ľudia, to je X Mega Pyro a po dlhom čase tu máme unboxing. Ak tento balík prišiel z Colossusu, stal má 60 € a môžeme si to odbaliť. Ja som si to už takto dopredu odbalil, tak si iba ukážeme, čo je dnu. Tak, ako prvé, nové petardy Muarte, 36 gramov, 20 kusov. Potom EC05, klasika. Majú teraz okolo 0,3 zlož. No toto, 10 gramov na 30 kusov. Nové Viper jednotky, 0,5 gramov. Mini Dum Bum. Nové 9 gramov, necelých 10. Takto 500 ranový koberec, FP3 nová edícia, 2 gramy, myslím. Piráti 100 kusov, klasik. Dumum F3. Nové Bomb, 0,5 gramové. Dumum 2G Plus nové. 1 gram. Dumum Explosive Ball. Poprvé to mám. Angry Bulldog. Tieto sú veľmi dobré petardy, silné. 1 gram majú, ale veľmi kvalitné. Dumum Micro. Dumum Nano. Dumum 120, 1 gram. A Powerful Bulldog. Tak, a toto ma stalo 60 €. No, je to drahé už. A tak čo narobím? Tak, z tohoto bude odpal. Neviem kedy, lebo je zákaz na Slovensku. Ešte neviem, kde budem odpaľovať. Ale tak, majte sa.